Počúvate pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. V Moskve som sa prvý deň zobudil dositavý spaty a vonku za oknom bola taká tma ako u nás o polnoci. Moje špeciálne cestovateľské hodinky ukazovali 8 hodín miestneho času. Tie hodinky som si kúpil nedávno v lietadlovom free-shope za pár eur. Volajú sa Easy Travel a vyzerajú ako lacná rekvizita z filmu Vesmírna Odisea. Je to taký plastovo-hliníkový valec a vpredu má rozdelený obdlžníkový displej. A na boku taký otačavý prstenec, s názvami miest od Londýna po Honolulu. Nastavíte si pásmo a hneď viete, koľko hodín je tu a koľko tam u nás doma. Mám dva zlozvyky. Mám potrebu prerátavať eura na staré slovenské koruny. To je taká krátka modlitba k našej použiteľnej minulosti. A kdekoľvek na svete si pripomínam, koľko hodín je práve teraz v Bratislave. To je taká tenúčka sentimentálna nitka, ktorá ma tam spája so všetkým, čo mi doma lezie na nervy. Cestovný budík Easy Travel je ako malý vankúš do postele. Dá sa cestovať aj bez neho, ale ak je, tak poteší. Tesne pred Moskou som bol na Maledivách, kde je rozdiel proti nám 6 hodín. Potom som si prestavoval čas počas medzipristatia v Dubaji, Doma som si zvykal na ten rozdiel proti Maledývám a hneď sme išli do Moskvy. Letí sa tam 3 hodiny, tak by som odhadoval, že budú mať o hodinu viac. Aj tak mi nie je jasné, či sú časové pásma niečo, čo vyplýva z prírodných zákonov, alebo si s tým robí kto chce čo chce. Napríklad som sa dočítal, že Irán si vymyslel posun proti susedom iba o pol hodiny. Teraz v Moskve bolo ráno a Oliver ešte nebol prebratý, ale on je bývalý juniorský majster Slovenska v spani. A na budíku easy travel už bolo pol deviatej. Pre mňa neskore ráno, lebo ja doma vstávam o šiestej. Ale za oknom tma a na oblohe dohasínajúce hviezdy. Boli sme na desiatom poschodí s výhľadom na nebo a do širokého okolia. V uliciach, kde tu auto a okna úradov zhasnuté. Skontroloval som čas v rozhlase, zapol som si v telke ruskej správy. Všade podľa času ráno a okolo noc. Naši moskovskí kamaráti Anetka a Miro Marenčikovci prišli na dohovorenú kávu presne na deviatu. A vysvetlili mi, čo to tu je. Rusi sa rozhodli znížiť počet časových pásiem z 11 na 9 a uskutočnili to dekretom. V jednu nedelu pri prechode na letný čas si 5 oblastí z 83 neposunulo ručičky o hodinu dopredu. Čukotka a Kamčatka prešli na tzv. manganský čas a zaniklo najvýchodnejšie časové pásmo. Udmursko a Samarská oblasť prešli na tzv. moskovský čas a tým zmizlo pásmo s hodinovým náskokom oproti metropole. Ďalej v Kuzbase Kemerovská oblasť zmenili Krasnojarský na Omský čas spolu s ďalšími krajmi na juhu západnej Sibíry. Časový rozdiel oproti Moskve sa skrátil zo 4 iba na 3 hodiny. No a teraz je v Moskve o 4 hodiny viac ako v Bratislave také jednoduché a ja to nechápem. Ešte, že mám ten plastový budík Easy Travel a v hlave väčší zmetok, ako keby som ho nemal. 9 hodín v Bratislave ešte iba 5, alebo už 6, bok znajet. Rozprávky v sebe majú hlbokú múdrosť a dávnu skúsenosť, ktorej som ako dieťa často nerozumel. V rozprávke Hrnček Vár dostanú chudobní ľudia od tajomnej starenky Hrnček, ktorý po vyslovení správneho hesla začne produkovať bežné porcie kaše. Zlým ľuďom sa Hrnček vzbúri a začne variť také kvanta, že sa v tej kaši všetci takmer utopia. Rozprávka má viac verzií, ale v každej podobný prekvapujúco rozpačitý koniec. Hrnček navaril toľko kaše, že zaplavila dom, dvor, vytiekla až na ulicu a na cestu. Takže tí, ktorí po nej chceli prejsť, sa museli vychladnutou kašou prehrísť. Presne tento pocit som mal pri návšteve najprestižnejšieho múzea v Moskve v slávnej carskej zbrojnici. Na jednom poschodí je 9 rozľahlých elegantných sál a v nich veľkozberňa farebných kovov carských dynastí. Fyzicky a psychicky neobsiahnutelná kolekcia nesmierne vzácných zbytočností, starodávne ikony, stovky strieborných nádob, tisícky ozdôb a zbraní, more zložitých šperkov. Vitriny sú tam preplnené pokladmi, ktoré v ošiali produkujú monarchie tak, ako my plastové obaly. Celé francúzske, španielske, nemecké rody prepadli tomuto šialenstvu. V túžbe po originalite všetci hromadili rovnaké zbytočné drahocennosti ako posadnutí. Záhadnými cestami modrej krvi sa v Rusku ocitli talianské a v Británii grécké výtvarné slohy. Ešte aj cár Stalín, omamený mocou, dával stavať budovy v štýle Starého Ríma. V carskej zbrojnici sú vystavené neuveriteľné sveté písma, iba o trošku menšie ako kufor. Sú husto vyzdobené zlatom, striebrom a drahými kameňmi, vyzerajú ako šialená torta. A v každej sále je nové a nové nepreberné množstvo zbraní, brnení, gobelinov. Desiatky a stovky strieborných riadov, obrovské misy, podnosy, ľadvinkovité taniere každej možnej veľkosti ale žiadny najedenie. A pred každou vitrinou stoja Japonci a Američania a sú hypnotizovaní tou históriou. Obdivujú zbytočné zložitosť dobené čbány, čajníky, cukorničky, samovary, veľké ako kotol. Je tam les svetníkov od jednoduchých až po rozložité a komplikované ako parohy starého jelena. Neviem popísať, koľko a akých strieborných krížov sa tam kríži. Je to šialený svet strieborných tetrovou, ručiacich jeleňov, heraldických orlov. Je to zo striebra zhmotnený sen opitého zlatníka, presnejšie povedané strieborníka. Na tomto poschodí sú vystavené aj slávne Faberžeho vajcia. Tá najprepichovejšia zbytočnosť a najzbytočnejšia prepichovosť na svete. Car a carovna si ich dávali k veľkej noci a dnes sa za ne platia miliardy. Vo filme Cisarov pekár rôzni majstri a podvodníci vyrábajú pre cisára Rudolfa III. drahé nehoraznosti. Keď sa cisár jedného z nich spýta, čo robia, ten mu pohotovo odpovie patľamo, patľamo, patľamo. To je presne ono, čo sa odohrávalo aj na carskom dvore. Carom sa hrnček var vymkol z rúk a nakoniec ich svojou hojnosťou pochoval. A viete prečo? Preto isté, prečo boli v rozprávkach potrestaní tí nenasytní. Zapudli tajomnému kuchárovi poďakovať. Hneď pri vchode sme sa s so Osinom rozdelili, lebo máme každý iné vnútorné tempo prehliadok. Nechcel som ho žiadnym spôsobom obmedzovať. Využil som to, že na konci a na začiatku každej sály sú veľmi pohodlné kožou potiahnuté sedenia. Takže som si za ten čas 18-krát príjemne posedel. Vždy tak na dohľad odcina, lebo v tom bludisku zlých energií by sme sa mohli stratiť v priestore aj v čase. Oliver ma nakoniec prekvapil. Ani som si poriadne neposedel a už bol príjemne v polovičke prehliadky si ku mne prísadol. Hovorím, tak podaj priebežnú správu. A on na to, husté ako hrachová kaša, nevojde sa to do očí. Ty čo hovoríš? A ja, že to, čo Jaro, to je náš kamarát z Piešťan. Keď ľudia ľahko dojdú k peniazom, začnú produkovať strašné hovadiny. No áno, ale prečo všetci také isté? Vieš, lebo globalizácia je veľmi stará potvora. Ale niektorým sa to tu páči. Neverím, povedal Oliver. Iba im povedali, že sa im to musí páčiť, a teraz sa boja aj sami sebe priznať, že nie. Toto totiž nie je o nič nudnejšie ani zábavnejšie ako Veľké múzeum moderného umenia v Barcelone. Mal pravdu, aj tam sme boli spolu. Tam je 20 obrovských bielo vymalovaných priestorov, v ktorých vystavujú rozsypané kocky, lavičky na plafone a rozrezané nepomalované plátna. To je pravda. Ľudia dokážu v každej dobe produkovať drahocenný odpad. A tak som zahlásil to, čo náš starý otec, keď sme ho zobrali na vile do prírody a on sa začal nudiť. Vždy povedal to isté – je tu krásne, ale poďme už domov. Lenže domov sme nešli. Tá zbrojnica nás nepustila. Napísal som o tom teraz celú knižku, ktorá sa volá Umenie zablúdiť. Tie staré kremelské priestory sú nasiaknuté takými energiami a hustými čarodenickými fintami, že si s vami robia, čo chcú. Vpustia vás, nevpustia, zamotajú cestu ak chcú, ukážu, ak nechcú, neukážu. Tam už zablúdili iní frajeri, ako sme my so synom. Už sme schádzali k východu z múzea, keď po pravej ruke na nás láskavo žmurkli neodolateľné imperatorské schody. A veľký priestor nad nimi nás šepotavo oslovil. Poďte k nám, poďte k nám, niečo vzácne pre vás mám. A my sme sa omámene vybrali za tým hlasom. Jedno je isté, ak je niečo preslávené po celom svete, tak niekde ten zdroj energie musí mať. Iba sa môže stať, že ho miniete, nenajdete, alebo iba nespoznáte. Typickým znakom transcendentálnych zážitkov je to, že sú hravé. Veď to povedal aj Hospodin. Vidíš ma, aj nevidíš ma na 90% bolo pravdepodobné, že ten priestor vynecháme, ale percenta pravdepodobnosti majú rôznu veľkosť. A niekedy to 1% je väčšie ako zvyšných 99%. Skočili sme do tých nádherných priestorov ako rybičky z otráveného akvária do mora. No poviem vám, tamto bola iná káva. Keď som to doma pred našimi rozprával, Hovoril som, že zo všetkého ma najviac zaujalo, že sú tam koruny, kočiare, rúcha a plášte, ako inde v múzeách a predsa celkom iné. Také neočkriepiteľne rúské. Moja manželka znervoznila, lebo sa jej zdalo, že preháňam. Aké rúské, aké rúské. Neviem, ale to, ako boli vymyslené, ako boli ušité, aké majú farby, ako mohli byť ušité ináč, zachytila sa Inge na slovičku. Ja ti neviem, iba som zrazu cítil, že to nie je také, aké som celý čas videl v zbrojniciach a v muzeách doma v Čechách a v Rakúsku. Ale veď oni mali cárov z nemeckých rodov a volali si francúzov a talianov. Aj to tam bolo, ale už viem, ako odpoviem. V knižke od Rusy k Rusku sa píše Osprchuj Rusa a nájdeš Tatára tie veci sú v podstate azijsky divoké. Napríklad, pôvodná cárska koruna nebola zo striebra ani zo zlata, ale bola to sobolia čiapka, volali ju monomachová koruna. Tu si nemôžeš pomýliť. Všetky európske koruny sú zameniteľné, ale tá stará cárska ruská je ruská. A tam, kde Habsburgovci vystavujú kráľovské kočiare, majú v sane, nie sánky, sane. Obrovské, mocné, sebavedomé sane. Tie najkrajšie a najväčšie daroval Kataríne knieža Orlov. Úžasné, obrovské, prepichové. Hneď počuješ zvoniť ruskú trojku a vržďať sneh. Ale zo všetkého najviac ma oslovili originálne šaty, v ktorých sa vydávala cárovna Katarina Veľká. Je to podobný zážitok, ako keď som videl uniformu generála Štefanika. Tá by bola dobrá desaťročnému chlapcovi. A tie drahé prepichové šaty budúcej cárovnej boli ušité na dievčatko. Objal by som ju v drieku rukami a ešte by som si spojil prsty. Slávne šaty Katariny Veľkej sú úžasné, skvostné a dojemné ako fialky v Tutanchamonovom robe. 21. apríla 1729 o poltretej ráno sa Johane Auguste narodilo dievčatko, ktorému dali meno Sofia Augusta Frederika. Matka verila, že porodí chlapca krásneho a výnimočného, detiča, ktorého kariéru bude ona riadiť. Narodenie dievčatka považovala za katastrofu. Vôbec nič k tomu dieťatku necítila. Ani ho nezobrala na ruky, nepohľadkala, vraj sa ani nedokázala pozrieť do kolisky. Jednoducho malú Sofiu odozdala slúžkam a dojkám, ktoré sa o ňu mali starať. Nikomu vtedy ani v najbujnejšom sne nemohlo napadnúť, že z toho malého, nežiadaného a nemilovaného tvorčeka vyrastie ruská kráľovná Katarina Veľká ale hlavný režisér ešte musel pospletať veľa osudov a pospájať veľa pretahnutých nitiek. Bože, to bol osud, to bol život, to boli city a vášne. O Katarine Veľkej by som dokázal rozprávať hodiny a počúvať alebo čítať týždne a mesiace. Je až neuveriteľné, že taká antická tragikomédia sa vojde do jedného človeka. Aj v gréckých bájach sa jej môže vyrovnať iba Herkule so svojimi 12 úlohami. Teraz som o Katarine Veľkej dočítal knihu, ktorá je obsiahla ako písmo sveté, ale svetého tam veľa nebolo. Mala dve životné vášne. Dajú sa nazvať rôzne, dajme tomu vládnutie a vzťahy s mužmi, alebo politika a láska. Bola to neunavná budovateľka, a postelná jastkyňa. O jej milencoch je pri najmenšom toľko legend, ako o mestách, ktoré založila a o neuveriteľných zmenách, ktoré vykonala. Katarina II. mala 21 oficiálnych a stovky neoficiálnych milencov. Keď ju zunovali za odmenu, im dávala štátne funkcie, vysoké armádne hodnosti a veľa peňazí. Niektorí v jej okolí jej zazlievali to, čo u každého z cárov príjmali ako samozrejmosť. Katarina Veľká získala tak veľa obdivu aj nenávisti preto, lebo sa nechovala ako cárovna, ale ako cár. Druhý deň pobytu v Moskve som sa vybral na raňajky. Na našom poschodí sa polovička izie prerábala, boli v štádiu maľovania. To je v podstate tichá činnosť, ktorú by som si ani nevšimol. Ale pri výťahoch som stretol farbou ostriekaného maliara, ktorý mal prsia. Bol oblečený presne ako naši maliari izieb, mal na hlave papierovú čiapku z novín a možno by sa našli aj menšie fúzy. Ale ináč to bola bez pochybností žena. A cez dvojité sklenené dvere som videl, že aj jej dvaja pomocníci sú ženy. Jeden ženština v rokoch a druhý iba devuška mali maliarské kombinézy, prenašali maliarske náradie, tá mladá niesla na pleci rebrík. Na recepcii som sa recepčnej spýtal, prečo používajú na malovanie hotelových izieb ženy. Nechápala, o čom hovorím. Tu prácu predsa robia iba ženy. U vás to robia muži, spýtala sa recepčná a už len predstava niečo takého pochabého ju rozosmiala, až sa celá triasla. V Rusku ženy malujú a milujú ako muži. Nemáme dosť času, aby som vám povedal o Katarine Veľkej všetko, čo by som chcel. Tak vám iba porozprávam, akú postavila sochu. Katarina II. sa považovala za pokračovateľku diela cára Petra Veľkého. A tak sa rozhodla, že mu postaví pomník, ktorému nebude na svete páru svojmu veľvyslancovi v Paríži, kniežaťu Golocinovi, dala príkaz, aby získal niektorého z najlepších francúzskych sochárov. Chcela bronzovú sochu a určila cenu 300 tisíc livre, čo bola francúzska mena pred zavedením Franku. V tom čase to predstavovalo obrovský majetok. Golicin oslovil troch prestižných sochárov a ti pýtali oveľa viac a Nemka na ruskom tróne sa s umelcami o peniazoch nejednala. Golicín sa s problémom zveril slávnemu mysliteľovi Diderotovi a ten navrhol muža, ktorý sa volal Etienne Maurice Falcone. Vraj sa venoval porcelánu a predtým v živote žiadnu sochu nespravil. Ale bol miláčik Ludvíka 15. a hlavne ho obdivovala Madame Pompadour. Falkone prijal tú náročnú prácu za 25 tisíc livre ročne a bol ochotný stráviť v Rusku 8 rokov a nakoniec to bolo 12. Bol to zložitý človek, neistý prhky samolúby. Stále si vyžadoval carovninu pozornosť, chválu a chcel cítiť uznanie. Hlinený model jazdeckej sochy bol hotový v roku 1770 a hneď sa objavilo veľa kritikov. Rusi sa stiažovali, že Francúz robí z Petra veľkého pohanského panovníka. Katarina II. musela sochu obhájiť a ešte aj stále upokojovať umelca, ktorý bol na pokraji nervového zrútenia. Medzitým začali sochar starovnou hľadať podstavec pre tú sochu. Stovky mužov pátralo po celom Rusku po žule, ktorá by bronzovú sochu dôstojne uniesla. Nakoniec taký kus kameňa našli v karialských bažinách. Bol 6,5 metra vysoký, 13 metrov dlhý a 6 metrov široký. Ten kameň vyťahli z bažiny a počkali, kým zamrzne pôda. Naložili ho na kovové sane, ktoré sa pohybovali po medených guliach. Na posúvanie sani bolo treba tisíc mužov, ktorí denne prekonali iba pár sto metrov. Vo Fínskom zálive čakala špeciálne vyrobená nákladná loď, ktorú z obi dvoch strán podopierali vojnové lode, aby sa neprevrhla. Nakoniec žulový podstavec odvliekli po rieke Neve až na miesto, kde mala stať socha. Od začiatku prác uplynulo 5 rokov. Ďalšie 4 roky trvali prípravy na odliatie sochy. Jazdec s koňom mali vážiť 16 tón. Pri odlievaní forma na jednom mieste praskla a množstvo rozstaveného bronzu vytieklo. Vypukol požiar, lešenie sa zrúcalo, ľudia choreli. Zo sochára Falkoneta bola troska a cárovnu už nebavilo ho stále chváliť a podporovať. Na osadenie sochy si objednala dvoch talianských majstrov. Písala, vyberte takých, čo stoja nohami na zemi a nie rojkov ako Falkone. Sochar už nevládal pokračovať a požiadalo uvoľnenie zo služieb. Katarina II. mu vyplatila dohovorené peniaze, ale už sa s ním ani nestretla. Dokončila dielo aj bez otravného Falkoneta. V roku 1782 bola socha slávnostne odhalená. Obrovská, krásna, dôstojná. Dodnes tam stojí ako pomník Petrovej veľkosti a Kataríninej oceľovej vôle. Dostala čo chcela a koho chcela. Tam niekde vo väčšnosti je car Peter na ňu právom pyšný. Katarína je jeho najlepší syn. Keď sme boli s Oliverom na potulkách v Moskve a Sankt-Peterburgu, tak sme si obidvaja zobrali svoj fotoaparát. Konala sa malá súťaž, kto ulovi lepší záber. Keď bolo počase jasné, že neobsadím ani jedno z prvých desiatich miest, nenápadne som súťaž rozdelil na kategóriu najlepšia fotka a najzaujímavejšia, aby som mal aspoň malú šancu. Máme taký malý rituál. Výborne si so synom na ceste rozumieme, ale keď ja poviem doprava, Oliver ide doľava a naopak. Vďaka tomu máme všetky možnosti trasy. Oliver je profesionálny fotograf. A ja fotím tak na automatiku. Lovím šťavnatých ľudí vo veku, keď už majú takú tvár, ako si zaslúžili. A život najradšej zachytím objektívom, keď je v rozpakoch. Výstava tých našich fotografií už prešla krížom po Slovensku. Naše putovanie od Košic po Trenčín bolo najmä o senzačných ľuďoch, s ktorými sme to robili. K 15. výročiu založenia Slovenského kultúrneho inštitútu v Moskve nás jeho riaditeľka Anetka Marenčiková pozvala aj s výstavou. Znova sme všetko zabalili a odviezli na predslenie. Nechal som na kurátora Olivera, nech pracuje. A ja som si v aute dumkal, aký zvláštny je život zhmotnených snov. Zajtra naše fotky povezie kamion cez Ukrajinu, Bielorusko, zasneženými brezovými hajmi až do Moskvy. Niekde na druhom konci sveta ukradnete väčšnosti zlomok času, zastavíte ho, zväčšíte na kus papiera a potom ukazujete neznámym ľuďom. Rád sledujem tvare návštevníkov výstavy, keď sa pozerajú na moju fotografiu, ktorá sa volá, kurde, ja tuším, kde z toho holuba ani netrafím. Je na nej bronzový vojak, ktorý sústredenie mierí na celý svet ostro nabitou pištoľou. A na tej vystretej ruke mu sedí živý holub. Ľudia sa na chvíľu rozpačito pozerajú a zrazu ich tvár podsvieti chápavý úsmev. Oliverovi sa podarilo nafotiť nádhernú starú pani, ktorá driemala vo vagone pod mapou trás moskovského metra. Jej životom utrápená vráskavá tvár bola plastickou mapou citových dejín Moskvy. Pred jeho fotkou ľudia vždy krásne zvážnili. V inštitúte sme zvládli inštaláciu s dvoma dievčinami. Teda kurátor to s nimi zvládol, aj keď nevie po rusky. Bolo senzačné dať si v inštitúte s milou pani riaditeľkou kávu a ísť celé do obede strihať, lepiť a vešať obrázky. Keď bola celá výstava zavesená a vyladená, bolo mi za tými troma zložitými dňami ľúto. Vonku bolo minus 10 a my sme s Oliverom len tak naľahko vybehli na ulicu a pozerali sme si veľký farebný plagát vylepený na dverách výstavnej siene Slovenského inštitútu. Tak teraz už to bola pravda. Názov výstavy a naše mená boli napísané azbukou, takže môj syn ich ani nevedel prečítať. Bolo dobre mať pocit, že to ani nie sme my, ale pritom sme to my. Vzájomnosť je dôležitejšia ako úspech. Keď sme si večer pred vernisážou ešte raz v pohode pozreli našu výstavu, zazdalo sa mi, že tam máme z Ruska dosť drstné zábery. Strašne smutnú vrázkavú starú pani z metra, stuhnutých opilcov na lavičke pri hrobe neznámeho vojaka. Zbiedenú ženu, ktorá ponúka obraz vytiahnutý z trosiek domu. Radil som sa so synom, či trošku neubrať, ale títo mladí v sebe nemajú žiadnu autocenzúru. Oliver tvrdil, že Rusi znesú sú oveľa viac ako naši ľudia. Tu nestačí hoci čo, aby si vás všimli. Nedávno sa na Červenom námestí avantgárny umelec Piotr Pavlenský cez víkend vyzliekol do Naha a veľkým klincom si pribil genitálie k dlažbe. A nič mimoriadne sa nestalo. Policajti prišli s kliešťami a s dekou, do ktorej ho zabalili a odviedli. Kam sa my hrabeme na Rusov? Na silné gesta nemáme dosť veľké kladiva, dosť veľké klince a ani to ostatné. Na budúce zajdeme do Puškinovho múzea a zazvoníme si v chráme Krista Spasiteľa. Už sa teším.